ďalej, ne? No ale keď on seba oslabil a mňa poslal do ryti, takže... Inak ty tiež si vtedy mohla zakričať do že daj mňa, lebo ja som popálená a mám 2 deti doma, ne? Teším sa na... Keď už som... Ty si pekný kárináč. Celý duel som kričala, daj mňa, idem domov. A ty si tam sedel a... Čo si? Povedala, daj mňa? Adam, rozhodni sa. Až múrkala. Ty si sa tam usmieval vzadu, že... Ty debil! A ona kričala. Ale ne, tak uprednostnil si to, čo ja nemám, a ona má. Ty si blázon. Som najlepší kamarát. Čo ti poviem, vrátil som sa. Všetko je to, jak má byť, No, rýpkal som trošku do Adama. Ohľadom toho, ako som vypadol, že on ma vyhodil. A on to otočil úplne, že skrátka to bolo ešte aj dobre, lebo že keby ma nevyhodil, som mohol vypadnúť inak a by som neišiel naspäť. A tým, že som vlastne vypadol takto, že on spravil vlastne dobre. Zahral to tak skrátka, ale není som